Rúca sa im to ako domček z karát. Zdá sa, že miliónové dotácie na školstve rozdávali skutočne hlava nehlava. Ušlo sa dokonca firmám, ktoré štátu dlhujú 10 tisíc eur. Kde skončilo 300 miliónov eur na vedu? S jednoduchou otázkou sa kompetentní trápia už týždne. Medzi víťaznými firmami vidieť jasnú šablónu. Mnohé sa venovali napríklad stavebníctvu či upratovaniu. Oficiálne majú niektoré len jedného zamestnanca. Krátko pred prihlásením do súťaže si ale do obchodného registra zapísali výskum a vývoj. A čuduj sa svete, štát im prihral milióny eur určených vedcom. Jedna z úspešných firiem sídli tu v rovnakej budove ako štátni železničiari. Vlanejší zisk minus 88 tisíc eur. Štát jej napriek tomu priklepol dotáciu takmer 7 miliónov eur. Môžem sa opýtať, hľadáme spoločnosť Crystalex? Áno, prosím, zavolám. A ste dohodnutí? Nie, chceli by sme... Dáme vám k telefónu. Odpovede sme nedostali. Konatelia sú na dovolenke a firma tvrdí, že milióny na vedu minie aj tak v rajci. Podľa opozície by to mala byť táto budova. Zvonku pôsobí ako stará výrobná hala, v ktorej sa dnes, ale zjavne, už nepracuje. Od cesty ju delí trojitý osnatý drôt. Areál, v ktorom by sa táto špičková výskumná aktivita mala odohrávať, čiže toto je tá budova, kde by sa mal uskutočniť projekt za 7 miliónov eur. Podozrivých príbehov je viac. Na adrese firmy Beta Biotech o nej nikdy nepočuli. Spoločnosť IKNO má sídlo v bytovke za zamknutými dverami. A takmer 7 miliónov eur zas skončilo na tejto adrese v Košiciach. Miesto sídla má firma iba poštovú schránku. Nepočul si nikdy. Firmičky s obratom v tisíckach eur tak od štátu nečakane dostali milióny na vedu. Minister už s úspešnými firmami podpísal prvé zmluvy. Dve z nich pritom štátu už teraz dlhujú desiatky tisíc eur na odvodoch. Toto je veľký problém. Už sa nedodržiavajú nielen tie neformálne kritériá, ale ani tie formálne kritériá. No a čo na to všetko? Kompetentný, zodpovedný minister z tlačovky ušiel a odvtedy sa médiám vyhýba. Briefing nezvoláva ani jeho stranícky šéf a mlčí aj predseda vlády. Dobre si pamätáme to okrídlené, že do 3 minút odvolám, ak bude takéto vážne podozrenie. Koľko minút prešlo? Tak bruselský audit povie, že boli v tejto kauze závažné pochybenia, tak samozrejme tie peniaze nepreplatí a budeme ich musieť vrátiť zo štátneho rozpočtu. Regionálne štáby a Viktor Serebriakov, televízia Markíza.